Ahoj, som Natka a vítam vás pri prvom dieli našej novej relácie, kde vám budeme postupne predstavovať rôzne telesné, aby ste potom neskôr nemali žiadny problém pri ich výbere. Dneska si pôjdem osobne vyskúšať žonglovanie, aj keď si nemám žiadne skúsenosti, uvidíme, ako to pôjde. Pojďme si vzít míček a jdeme na rozpočku. Na úvode každej hodiny sa študenti rozcvičujú formou abecedy, ktorú sa počas semestra postupne naučia. Abeceda sa skladá z rôznych špecifických cvičení, od ľahkých až po tie náročnejšie. Po rozcvičke sa prejde k hlavnej téme hodiny a učeniu sa nových prvkov. Človek bez predchozích skúseností sa určite naučí, jak ovládať jeden míček. A základní žonglérský trik se nazývá kaskáda, to je toto. To se naučí vždycky a všichni. A kromě toho probíráme ještě potom třeba z 10 nebo o něco víc jiných dalších triků, co se házení třech míčků týče. Dnešná hodina byla zameraná na násobné hody, které se v žonglérském světě nazývají multiplexy. Co první dojmy? Perfektné. Akože je to lepšie, ako som si myslela. Ale no, treba tréning. Je to vidno. Vidím tuto vzadu, že používajú aj iné náčinia, či sú tu kolky, kruhy, taniere. Budú si trénovať niečo aj s týmito pomockami? V průběhu semestru se vždycky im dostane do rukou i další žonglerské náčinia, aby to nebylo jenom o míčkách, ale aby si mohli vyskúšať také niečo iného. Takže áno, vždycky. Na otázku, prečo si zapísať tento predmet, sme sa opýtali aj samotných študentov. Chcela som niečo možno menej štandardné a také, čo sa naozaj naučím asi iba tu, inak by som sa k tomu nedostala. A predtým si mala nejaké skúsenosti so žonglovaním, či žiadne? Vôbec. Ja som si myslela, že mám dobrý rytmus, ale zistila som, že mi to tiež ani v tom rytme veľmi nejde a že sa to zdá naozaj veľmi jednoduché a ľudia sa to dokážu naučiť aj za 3 dní, ale niekedy to naozaj nejde. Ja som trošku měla skúsenosti, uměla som základní kaskádu, pretože už predtým som vlastne absolvovala jeden workshop, ale rozhodne som sa toho naučila hodne. A zatiaľ spĺňa tento predmet nejaké tvoje očakávania? Určite áno. Hej, určite áno. Zistila som, že sa naozaj musím pripravovať, čo som si nemyslela, že sa na šport dá, ale robím to s radosťou a aj si doma žonglujem s radosťou a myslím si, že to by mal každý šport splňať. Ja si myslím, že už to predčilo moje očakávanie, pretože ja som fakt proste umiela základy a práve ani som neviedela, že tolik triku sa teda jako naučíme, takže už teď jako mě to tak jako chytlo i doma a zkouším si i různé triky mimo. A pro budoucích studentů, kteří by si chtěli zapísat tento předmět, jak by si to ohodnotila náročnosťou? Je to velmi těžké? Podle mě záleží, jestli to člověka baví. Prostě když už třeba někdo se potom pokukuje a zajímá ho to, tak určitě, když ho to chytne, tak jo. Ale když tady je prostě fakt někdo, kdo si myslí, že tím splní jenom ten tělocvik, tak si myslím, že jako ten přístup je na tom vidět. Predmet žonglovanie je kapacitně obmedzený na 20 miest. Musíte být preto pri jeho registrovaní velmi rýchli. Tak díky za super zášnou práci a budu si těšit na příští semestr. Ďakujem veľmi pekne ja a veľmi som si to užila. Ďakujem. Super. Ahoj. Ahoj. Tak, práve som sa vrátila z mojej úplne prvej hodiny žonglovania. Musím povedať, že to prečilo moje očakávania. Aj keď som predtým v živote nežonglovala, už na tejto prvej hodine som sa nejaké základy naučila.
Takže aj vy, čo ste v živote nežonglovali, nemusíte sa báť a kľudne si tento predmet zapíšte.